Keď do středa do piče. Pozdrav prvo tretinu, što se rajte, brate. Dačko. Ty kop! Oj, kľud. Moje, to je buzeran. Si bratia, ne? Divé, a čo? A moje kraťasy, moje korčule, kokot. No, však ste bratia preboha, vy si robíš aj... Dobre, ale on má svoje, chápeš, ale si bez opýtania, debil. No a keď sa ide včera s bratovi spožičávame, to čo? Dobre, že máte lepší vzťah než ja. Lepší, v kuse sa katujeme. Kokotko, nové koleska mám. A však to nie ty si platil, to tvoja mama, to máš jedno. To nemáš to jedno. Lebo išli do toho peniaze. Ale nie tvoje. Nie, ale no rodine, ježiš. No však. To rodine to má aj ona tiež. Hej. Ale sú to moje, to nie. Keď korčulovať vedel aspoň.